My sme Anonymous, sme Légia. Nesmú nám vziať naše súkromie, nesmú nám vziať naše slobody. Nezabúdame, neodpúšťame, sme hlasom, ktorý vyjadruje názor. Sme Anonymous, vrátili sme sa, vážení obyvatelia Slovenskej republiky, na snahu spochybniť naše snaženie, odpovedáme zverejnením ďalšieho z e-mailov Igora Matoviča. No ešte predtým uvádzame nasledovné. Kauza Bašternák je vážnym zlyhaním fungovania demokracie na Slovensku. Minister vnútra Kaliňák dávno nemá byť ministrom vnútra. Kauza má byť vyšetrená a zodpovední odsúdení. Na tejto otrasnej kauze si ale nemajú robiť marketingové body politické strany. Ak navyše pritom používajú klamstvo a zavádzanie ako pracovné metódy, výmena jedných za druhých Slovensku zmenu neprinesie. V čase, keď médiá bez rozdielu začali hovoriť o nízkom počte ľudí, čo chodia na jeho mítingy, Matovič zjavne našiel jemu vlastný liek. V krízovom období začne vydávať svoje vlastné alternatívne čísla ako pravdivé a zároveň začne obviňovať médiá zo skresľovania počtu zúčastnených a klamstva. Vďaka tomuto mailu vieme, že napríklad v denníku N využije staré kontakty Gábora Grendela s Monikou Tódovou. Vždy, keď je Igor Matovič prichytený pri klamstve, začne obviňovať všetkých naokolo a spochybňuje morálku, existenciu ako aj pravdivosť každého iného. Napríklad jeho potvrdenia od poskytovateľov webhostingových služieb sú reálne zdrapom papiera, alebo boli logy o mailovej komunikácii vymazané poskytovateľmi na jeho žiadosť, veď im za poskytovanie služieb platí, alebo ich na svojom serveri mohol vymazať sám či prostredníctvom osoby na to určenej. Igor Matovič má stále možnosť priznať, či medzi protestujúcimi boli alebo neboli ním platení kolportéri z jeho firmy a či uniknutá komunikácia z jeho Facebooku je pravdivá alebo nie. Preto ho verejne vyzývame, aby sa zúčastnil ním obľúbeného výsluchu na detektore lži pod dohľadom médií s následujúcimi otázkami. Poprvé, máte vedomosť o tom, že na protestoch sa zúčastňujú za finančnú odmenu kolportéri z vašej firmy? Po druhé, máte vedomosť o tom, že váš organizátor protestov spolu s SNS dohodol člena SNS na cielenú provokáciu? Po tretie, označili ste niekedy protestujúcich ako trotlov?